A dámu herečku, ktorá je dnes tajný hosť u nás v Inkognite, vydávame na televíznej obrazovke. Vydávame. Aj v seriáloch. Áno. Aj v seriáloch televízie Joj. Áno. Aj v takom nejakom, ktorý je novší. Taký, áno. Ináč, seriál taký novší by bol... To vôbec nie je zlý názov. Novší. Čo sleduješ, aký seriál? Taký novší. Teraz sa niekde hýbeme, že Slovania, bodka, tam niekde Nový život. A je pôvodom z východného Slovenska? Nie. A si na niekoho myslel? No, to nehovor. Nie. Môže to byť okamžite použité proti mne. Maria. Pozdravujem našu tajnú hostku. Mali sme tu možnosť sa niekde stretnúť aj my dvaja? Nie. Nikdy? No toto. Tak sme... Možnosť ste mali, ale ste ju nevyužili. Kto ju nevyužil? Dnes je tá prvá, čo využijeme. Nie. Ja sa chcem opýtať našej hostky, či sme sa stretli u nás v štúdiu? Myslím tým svoju druhú rádiu, rozhlasovú prácu? Nevie? Nikdy som tam nebola. Ani by som tam nešla. Že nie. Že nie? Že nie, má láska k tebe, lásko. Zaťaženie, zaťaženie. Nevýchodňarka, herečka v najlepších rokoch, jemnučko našlapujúca. Dajme ten seriál. Skúsim, prejde, neprejde. Nový život? Áno, prešlo. Je to asi teda taká podstatná úloha v tom seriáli, hej? Áno, je to pekná postava. Pekná postava. Nebola u nás ale ešte? Nebola. Nie, je to prvýkrát. Ja, registrujem... ja si myslím, áno? Že by to mohla byť Lucka Vráblicová. Hrá tam učiteľku? Áno. Tak keď či štrikuje, či sme spolu hrali, tak... Štrikuje? Štrikuje. No to, to je okay, dobre, pavučica v spievankove. Ja, áno, áno, áno. Hrá aj spievankove. Spieva, on spieva. Spieva hrianko. Čierna, biela, čierna, biela. Túto pesičku spieva? A jej muž spieva. A, to neviem, ale najnovšie si tak o čerešňach pospevuje. Lucka Vráblicová, je to jasné. Je to Lucka Vráblicová, áno. Ahojte, páni. Lucka Vráblicová, žena, ktorej hlas by bolo hriechom nevyužiť. Áno, lebo ty máš úplne presný hlas, hovorí sa tomu presný, identický, nenapodobiteľný. Takto vyzerá Lucka Vráblicová, ktorá jemne našlapuje. Pozor, možno poviem novinku pre niekoho, že ľahko našlapuješ aj v papučkách len tak, lebo hej, sa mi dostali chýry do uší. Áno, že... V Novom živote, áno. Ja som si tak tú pani učiteľku, keďže nás je tam viacej, tak som si ju chcela nejakým spôsobom okoreniť a tak spestriť, tak som si vymyslela, že pani učiteľka Gitka zabavila papuče, papuče jej zostali, papuče jej prirástli k srdcu a v papučkách tížko našlapuje po chodbách školy. Prišli jedni papuče v prvej sérii, v druhej sérii prišli ďalšie papuče, lebo mali výpredaj nádherné, no, tie s tým, to, čo má rožcom. Jednorožcom? Áno, s jednorožcom. Vyzeral, že s Pinokiom. Veľmi ma teší, páni Vitraja. Ale to sú vraj tvoje vlastné, nie? Áno, moje vlastné boli tie prvé, aj tie druhé som si zadovážila sama, ale tie tretie mi už zadovážili. Ale vieš, čo sa teraz stane? Koľko ľudí ti začne posielať papučky, aby videli, že v mojich hraj. Nechcú vidieť môžu, takéto... Môžu. Kolkatky. Aby neposielali z prostosti. No dobre, tak 40-41. 40-41. Mm-hmm. O tebe málo kto vedel, že aj výborne spievaš, hlavne preto, lebo si to neprezentovala až tak veľmi, ako keď si vstúpila do voicingu. No ja som nevstúpila do voicingu, ja som ich hosťom. Ja ich len mám doma. Jedného, manžela hej, Viktora, so synom, tak, áno. A teraz za tejto situácii, teraz čo budeme robiť, poďme spievať. Ja hovorím, tak dobre, tak však vymyslíte niečo, a že ty nemáš niečo, hovorím, mám. Tak skúsme čerešne, ja viem, že tá pieseň je chronicky je známa. Ale hovorím, že keby nejaká herečka povedala v živote, že si nechce zaspievať čerešne, neverím jej. Čiže urobilo sa aranžma, naspievali sa čerešne a teda podľa vzhliadnutí sa páčia a s voicingom máme dokonca aj ďalšie plány. Mnohí to je ako možno keby herečka vedia. Povedala, že Julia, veď to už hralo toľko hereček. No, toto by som áno, nie, to áno, fakt áno, nie. Zase to špír, naozaj to, nie, zase no, špír. Voicing je a kapela? Áno. To znamená, že keby som chcel teraz kúsok z čerešni, aby si nám zaspievala, tak čo? Tak zaspievam tak ma pošleš... sama. Nie, tak zaspievam sama. A skúsiš? Môžem. Tak skús. Ako mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A keď na strome zlomili halúsku,
Hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Ja nie, oni. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Radosť si zaspieva takúto pesničku. A teraz to čierna, biela je ich tu tak veľmi veľa. Áno, moja dcéra sa zblázni, keď poviem, že som bol že s tebou. Pozdravujem, pozdravujem. A teraz čo bude viac tvoja kariéra napredovať? Ako chudí mucha? Čom? No, to by som aj ja rada vedela. Čo to bolo? Aj ako chudí mucha, máš povedať? Ja, no, víš, áno. Nie, lebo už teraz si so srkajúcou kávou celkom známa. Áno, Podobrás, hej. Hej, Lucia, Raplicová, Podobrás. Z nového života, áno. Multifunkčný človek. Áno, no, ja by som sa rada tak vrátila na tie dosky, čo znamenajú svet, lebo to divadlo, som členkou divadla Nová scéna už 30 rokov a neskutočne to chýba, tak sa snažím. Troch rokov. Všetci herci hovoria, že... Čo ešte pijete? Všetko. Dobre. Teraz čokoľvek. Ľudia ešte chvíľku asi nie, vyzerá to tak. Áno, áno. No. Stratená je táto sezóna, ako to vidíš? Neviem. Tak si budeš spievať. Tak si budem si spievať a ďalej. A v novom živote to urobíš. Aj v novom živote to urobím, áno. V papučkách najlepšie. Áno, áno. A čítam, rada čítam, veľa čítam a už čítam aj na záznam, takže niekde to niekedy teraz najnovšie vyjde. Lucia Vráblicová. Ďakujem. A toto je taký štandardný úplný záver inkognita. Potles patrí samozrejme vám. Aj želanie pekného večera. Dovidenia. Radovan Jama, bacha, hej? Bacha, bo džura. Tam pozor, hej, tam už dvaja padli. Má gitarová džura je tam. Bacha, džura. Orchestrisko tam máme. Kraus. Kde? Schmidt. Schmidt. Ktorý kolega? Schmidt. Messerschmidt. Ako roztrieskať gitaru, keď nechceš, je ľahké, ale keď chceš, tak je to robota. To je normálne, že tri. Jelen na piano. Starý vrieckiar nie je doma.